Ahoj, vítam vás pri novom videu. Ja som Sára a som lektorka taliančiny, ktorá verí, že bez práce nie sú kornety. V tomto videu by som sa s vami chcela pozrieť na to, ako v taliančine vyjadrujeme čas, čiže pozrieme sa spoločne na dni v týždni, mesiace, ročné obdobia a takisto aj na dátumy. Prejdeme si všetky predložky, ktoré nám treba pri vyjadrovaní času a taktiež si prejdeme rôzne otázky alebo nejaké výnimky, ktoré pri tejto téme v taliančine máme. V tomto videu sa nebudeme rozprávať o čase v zmysle hodín, to si necháme potom na nejaké ďalšie video. Tak, poďme sa pozrieť ako prvé na dni v týždni. Lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, venerdì, sabato, domenica. Čo si môžeme všimnúť pri týchto dňoch? Ako prvé, prvých 5 dní v týždni má akcent na poslednej samohláske. Čo to pre nás znamená? No, jednak to znamená to, že nám to hovorí, kde dáme prízvuk pri tom slovíčku, čiže prízvuk dávame na tú poslednú samohlásku, na to posledné íčko, lunedì, martedì a tak ďalej. No a druhá taká dôležitá vec je, že tým, že tam je akcent na konci, tak toto slovíčko sa v množnom čísle nemení, mení sa iba jeho člen. Čiže povieme napríklad il lunedì, i lunedì. Takto fungujú v taliančine všetky slovíčka, ktoré sa končia na akcent. Napríklad aj café, università, città a tak ďalej. Takže v množnom čísle meníme iba dni sabato, domenica. I sabati, le domeniche. Druhá vec, ktorú si môžeme všimnúť, je, že všetky dni v týždni sú mužského rodu, okrem nedele, tá je jediná ženského rodu. No a ďalšia taká dôležitá informácia je otázka, ktorou sa pýtame na deň v týždni. A tá otázka je teda che giorno è oggi, čiže aký je dnes deň. Pri tých dňoch v týždni vo všeobecnosti nepoužívame žiadnu predložku a ani člen, pretože pokiaľ my dáme pred deň v týždni určitý člen alebo predložku di, tak tým vyjadrujeme opakovanie. Takže napríklad, keď povieme il lunedì vado in palestra, tak to znamená, že sa to opakuje každý pondelok a chodím každý pondelok do posielky. Ale teda pokiaľ nechceme vyjadriť žiadne opakovanie, tak povieme obyčajne bez žiadneho členu, bez žiadnej predložky, aj keď nás tam strašne láka, pretože po slovensky tam tú predložku dávame, ale po taliansky nič. Takže napríklad povieme ci incontriamo martedì, mesiace v roku, gennaio, febbraio, marzo, aprile, maggio, giugno, luglio, agosto, settembre, ottobre, novembre, dicembre. No a s mesiacmi používame väčšinou predložku a. Takže napríklad vado in vacanza a giugno. Ďalej roky. Dve dôležité informácie. Prvá je, že s rokmi používame predložku in, ktorá sa spája s členom, čiže z toho vzniká nel. A druhá dôležitá informácia je, že tie roky čítame vlastne takisto ako po slovensky. Takže napríklad by sme povedali 2024, čiže 2024 a nie tak ako po anglicky, čiže 2024. To mnoho študentov to láka, ale teda nie, čítame ich takisto ako po slovensky. Takže povieme napríklad sono nata nel 1999. Pri dátumoch máme takú frázovú otázku, keď sa chceme spýtať, že koľkého je dnes, tak sa to pýtame cez quanti ne abbiamo oggi. No a teda odpovedáme vždy najskôr dávame člen, potom dávame úplne základnú číslovku a potom dávame mesiac. A čo sa ešte týka toho čísla, tak ako hovorím, je to vždycky základná číslovka, pokiaľ sa nejedná o prvý deň v mesiaci, pretože to je taká výnimka, že pri prvom dni v mesiaci dáme vždycky radovú číslovku, čiže il primo, napríklad il primo gennaio. Ten člen na začiatku pred dátumom vypadáva len v tom prípade, kedy ho nahrádzame dňom v týždni.
Čiže napríklad, keby som povedala oggi è martedì 4 febbraio, tak vtedy by som tam ten člen nedávala. Posledné ročné obdobia, le stagioni, čiže máme primavera, estate, autunno, inverno. S ročnými obdobiami používame v taliančine predložku in. To je z dnešného videa všetko. Dúfam, že vám prišlo užitočné. Ja sa na vás budem tešiť zase pri ďalšom videu budúci mesiac. Kľudne, ak máte nejaké nápady na témy, ktoré by ste radi videli tuto na tomto kanáli, tak budem za to veľmi rada. No a určite budem ešte veľmi rada, keď dáte tomuto videu like, dáte mi odber a budete ma taktiež sledovať aj na Instagrame, som tam ako amalo.it. Čau!